V mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Vznešení páni seniori, vážený predseda kňazských konferencií, velební oltárni bratia a oltárne sestry s predstaviteľmi našich cirkevných zborov, poštovaní časní otci, sveštenici Srbskej pravoslavnej cirkve, poštovaní velečasní i predčasní svetenici Rimokatoličke cirkve, poštovaní sveštenici ostalých protestantských cirkava, vážený pán Igor Vencel, zástupca veľvyslanca Slovenskej republiky, teda v Belehrade, vážená pani predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová, vážený pán predseda Matice Slovenskej Jan Brtka, poštovaný gospodine predsedniče opštine Stará Pazova Đorđe Radinoviću sa poštovanom delegáciom, sa predstavnicima opštinskih institúcia, poštovaný predsedniče skupštine opštine Stará Pazova Gorane Joviću, poštovaní predstavnici mesne zajednice Stará Pazova na čelu sa gospodinom Borisom Babikom i gospodinom Dragoslavom Bondijem. Vážení predstavitelia slovenskej školy v Starej Pazove, ktorá v podstate aj dnes spolu s nami oslavuje toto naše jubileum. Predstavitelia slovenského kultúrno-umeleckého spolku MOMSu Stará Pazova, predstavitelia médií, ostatní nespomenutí hostia, poštovaní súgraďani, všetci prítomní bratia a sestry, milí domáci viery, milí Pazovčania. Ja vás poprosím, aby ste si sadli. Molím vás, sedlite. Zhromaždili sme sa tu na mene Pána Ježiša Krista, ako jeho cirkev. Aby sme Pánu Bohu ďakovali za 250 rokov od prvých služieb Božích a od založenia prvej slovenskej organizácie na území dnešného Srbska, teda Slovenského evanjelického cirkevného zboru tu v Starej Pazove. Pretože prví osadníci prišli zo Selenče, zvlášť chce medzi nami privítať aj našich bratov a sestry, a to ako chor, ale aj predstaviteľov cirkevného zboru zo Selenče, na čele z ich farárom a našim pánom seniorom Vladimírom Valentom a dirigentom, kantorom, doktorom Jurajom Súdim. Práve na dnešný deň, pred 490 rokmi, v nemeckom meste Augsburg, bolo prednesené naše vierovyznanie. Preto ako Slovenská evanjelická cirkev augsburského vierovyznania dnes Pánu Bohu vďačíme aj za túto veľkú milosť Božiu. Teraz v našich myšlienkách sa vráťme tam do starej zmluvy. Porozmýšľajme o Božom ľude izraelskom, a on tiež, podobne ako naši Pazovčania pred 250 rokmi, putoval z Egypta do zasľúbenej zeme. Keď už prešli tú rieku Jordán pod vodcovstvom Jozuovom, o tom čítame 24. kapitole knihy Jozuovej, tam ich Jozua, čo mimochodom jeho meno znamená Ježiš, teda ten, ktorý je spasiteľom, znova zhromaždil, aby potvrdil a obnovil zmluvu s Hospodinom. Tam, pri svätyni Sichem, čítame, postavili aj pamätný kameň, aby ich rozpomínal na obnovenie tejto zmluvy. Aj naši predkovia, pred 50 rokmi, keď tu na Starej Pazove mohutne a slávne oslávili 200 ročnicu od príchodu Slovákov a od založenia prvého cirkevného zboru, v tejto našej svätyni, v tomto našom najstaršom slovenskom kostole v Srbsku, na tomto mieste, kde v roku 1921 bola založená naša cirkev, teda rozhodlo sa, že bude založená ako slovenská evanjelická, keď pán dá, tak na rok oslávime storočnicu našej cirkvi. Na tomto mieste, kde bol inštalovaný náš prvý biskup Adam Vereš, vtedy, pred 50 rokmi, postavili jeden kameň, teda pamätnú tabuľu, ktorá sa nachádza z mojej ľavej strany. A dovolte mi aj pre vás, ktorí ste ďalej, aby som prečítal, čo na nej píše, čo nám naši predkovia zanechali.
Naprvý je to citát z Matúša 28:20. Pán Ježiš hovorí: aj hľa, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Na pamiatku prvých bohoslúžieb, ktoré mali naši predkovia so svojim kazateľom Samuelom Španagelom 25. júna 1770 roku po svojom prisťahovaní na pustatinu Pazovo a súčasne založili prvý evanjelický cirkevný zbor na území dnešnej Vojvodiny. Touto pamätnou tabuľou sa im vďačí jubilujúca Slovenská evanjelická AV cirkev v Starej Pazove 25. júna rok 1970. Obnovme aj my, bratia a sestry, dnes napomenutý Božím slovom a odkazom našich predkov našu zmluvu s Hospodinom. Prituľme sa k nemu v pokání a znovu s radosťou vystúpme na cestu nasledovania nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Tieto služby Božie začneme predspevom Najsvetejší, ale pripomínam podľa staršej tradície, ako ju ešte tu spievame v Starej Pazove. Nech je Pán Boh s nami všetkými. Amen. Najsvetejší, sestry, zhromaždili sme sa na tomto svetom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo a aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali pravé spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a verbiť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Pán Ježiš nás uistuje o odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí: tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen.
že si nám býval príbytkom od pokolenia až do pokolenia. Ďakujeme ti, že si aj náš národ povolal do svojej služby a obdaril ho k tomu svojimi hrivnami. Prosíme ťa, ochraňuj ho i naďalej, buď mu stále hradom prepevným, aby žil v jednote ducha vo zväzku pokoja a maj nás i našu drahú vlast stále vo svojej ochrane. Spravuj všetky naše vrchnosti duchom svojím svätým, aby zlo odstraňovali a dobro a pokoj napomáhali. Za to, za všetko, nech je tvoje sveté meno ustavične chválené a zvelebované. Teraz, v tejto našej zemskej vlasti, v našej cirkvi a raz v tvojej nebeskej ríši.
Kameň, ktorý zavrhli stavitelia, stal sa hlavným uholným. Pochádza to od Hospodina, je to div na našich očiach. Toto je deň, ktorý učinil Hospodin, jasajme a radujme sa v ňom. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Vážení prítomní, vypočujeme si dnešnú svätú epištolu, napísanú v liste Židom v 3. kapitole. Preto, svätí bratia a účastníci nebeského povolania, pozorujte apoštola a veľkňaza nášho vyznania Ježiša. Verného tomu, kto ho ustanovil, ako bol aj Mojžiš v celom jeho dome. Hoden je však o toľko väčšej slávy od Mojžiša, o koľko väčšiu česť má staviteľ domu ako sám dom. Lebo každý dom musí niekto vybudovať. A kto všetko vybudoval, je Boh. Aj Mojžiš bol teda verný v celom jeho dome ako služobník na svedectvo o tom, čo bolo treba zvestovať. Ale Kristus ako syn je nad jeho domom a tým domom sme my. Ak pevnú dôveru a chválu nádeje zachovávame až do konca. Poslanica Jevrejim, 3. glava, 1. stih do 6. Stoga, braća sveta, vi koji učestvujete u nebeskom pozivu, upravite svoje misli na apostola i pravosvešnika naše veroispovesti Isusa, koji je veran onome koji ga je postavio, kao što je bio i Mojsije u svem domu njegovom. Jer ovaj je dostojan veće slave od Mojsija, kao što je veća čast od doma ima onaj koji ga je sagradio. Svaki dom, naime, neko gradi, a Bog je sve sagradio. I Mojsije je doduše bio veran svemu domu njegovom kao sluga, za svedočanstvo onoga što je imalo da se kaže. A Hristos je kao sin nad svojim domom, mi smo njegov dom, a ako pouzdanje i slavnu nadu do kraja čustvu udržimo. Slovo našeg Boga zostava na veki. Amen. Thank you.
Krista. Napísal evangelista Ján 8. kapitole. I riekol Ježiš židom, ktorí uverili: Ak vy zostanete v mojom slove, ste v pravde moji učeníci a poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Odpovedali mu: potomstvo Abrahamovo sme a nikdy sme neslúžili nikomu, akože teda hovoríš, budete vyslobodení. Odpovedal im Ježiš: veru, veru, hovorí vám, každý, kto pácha hriech, je otrokom hriechu. Otrok však nezostáva v dome na veky, syn zostáva na veky. Keď vás teda syn vyslobodí, budete skutočne slobodní. Na svete, ktorý bol.
teraz, milí bratia a sestry, povstaneme zo svojich miest a na dôkaz toho, že si slova Evanjelia vierou osvojujeme a úprimne sa k ním priznávame, spoločne vyznajme vieru obecnú kresťanskú. Verím Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme. Verím Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, tretí deň stal z mŕtvych, vstúpil na nebesa, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych skriesenie a život večný. Amen.
milosť a pokoj, nech sa rozhojnie medzi vami známosťou Boha a Ježiša nášho Pána. Amen. Dnešní páni seniori, velebné sestry farárky, velební bratia farári, velební páni farári hostia, milí hostia a vážení domáci viery, dovolte mi najprv pri tejto príležitosti všetkým tu nablahoželať, hlavne domácim viery, domácemu cirkevnému zboru, tomuto veľkému 250. výročiu prvých bohoslúžieb založenia cirkevného zbora a vôbec jedného významného dňa pre všetkých nás, pre celú našu dolnozemskú Slovač. Jež Hospodin, Pán, ten, ktorý nás viedol po tieto 2,5 storočia, bude aj ďalej prítomný v tomto cirkevnom zbore, vyleje hojno svojho Ducha Svätého a tým istým duchom, ktorý bol ľud náš privedený, ho vedie aj ďalej do budúcnosti. A teraz z vážnosti k slovu Božiemu povstaňte a vypočujte si slova písma svätého, ktoré som si zvolil na túto príležitosť a ktoré napísané nachádzame v prvom liste apoštola Pavla Tesalonickým kresťanom v 1. kapitole vo veršoch 3 až 10. Ďakujeme Bohu za všetkých vás, kedykoľvek sa zmienujeme o vás vo svojich modlitbách a neprestajne spomíname pred naším Bohom a Otcom dielo vašej viery, úsilie lásky a vytrvalosť nádeje v nášho Pána Ježa Krista. Vieme, bratia bohomilované, o vašom vyvolení, lebo nezvestovali sme vám evanjelium len slovom, ale aj v moci a v Duchu Svetom a v naprostej istote, veď viete, aký sme boli medzi vami a pre vás, a vy ste sa stali našimi aj pánovými napodobňovateľmi, keď ste, hoci v mnohom súžení s radosťou, z Ducha Svätého prijali slovo. Takže ste sa stali vzorom všetkým veriacím v Makedónii a Achaji. Lebo od vás sa rozhlásilo slovo pánovo nielen v Makedónii a Achaji, ale vaša viera v Boha rozniesla sa po celom kraji. Takže nám ani netreba hovoriť. Však oni sami rozprávajú o nás, ako sme prišli k vám a ako ste sa obrátili od modiel k Bohu, aby ste slúžili živému a pravému Bohu a očakávali z nebies jeho syna, ktorého skriesil z mŕtvych, Ježiša, ktorý nás vychvacuje z budúceho hnevu. Toľko je slov Ducha Božieho. Blahoslavení sú všetci, ktorí slovo Božie počúvajú a ho zachovávajú. Amen. Bratia a sestry, apoštol Pavel napísal tento list, ktorého sme počuli týchto niekoľko veršov, cirkevnému zboru v Tesalonikách na severe Grécka, ktoré sú nám známe hlavne z turistiky. Jeho slova nás však vracajú na začiatok nového letopočtu do rokov 50., keď neboli ešte napísané ani evanjelia, nebola formulovaná naša viera všeobecná kresťanská, neexistovalo kresťanstvo, kresťanská cirkev vo forme, akú ju dnes poznáme. Napriek tomu, že je naša situácia úplne inakšia, tento list nám je blízkym i veľmi dôležitým. Pavel tu podáva správu o vzniku cirkevného zbora,
o jeho znamenia. A prvé, čo hovorí, je: ďakujeme Pánu Bohu. Je znamená vďaka. V tom, že tu jestuje cirkevný zbor, nevidí žiadnu samozrejmosť. A tak je to vlastne dnes. Tam, kde jestuje cirkevný zbor, my to považujeme za div Boží. A vonkoncom nie za samozrejmosť. Preto my vždy máme dôvod Pánu Bohu ďakovať pre každý náš jeden cirkevný zbor. A staropazovský cirkevný zbor má pre vďaku najviacej dôvodov, pretože je najstarším cirkevným zborom našej cirkvi. Jestuje 250 rokov. A zaujímavé by bolo počuť, čo by apoštol Pavel povedal o jednom takomto cirkevnom zbore, ktorý trvá toľko rokov. Keď takto ďakuje za cirkevný zbor, ktorý trval iba niekoľko rokov. Ale on sa jednoducho raduje. Raduje z toho, že oni jestujú ako kresťania. Je povďačný Bohu, že v Tesalonikách sú ľudia, ktorí sú živí a verní vo viere, láske a nádeji. Jeho pôsobenie tam bolo úspešné, slovo Božie účinné. Moc Božia zmenila tam tých ľudí. Akú radosť by mal dnes v Starej Pazove? V jednom cirkevnom zbore, ktorý buduje 250 rokov na slove Božom, ktoré on začal zvestovať a rozširovať v Tesalonikách. My sa už takto radovať ani nevieme. To, čo máme, považujeme za samozrejmosť. A najčastejšie sa iba sťažujeme na tých, čo nie sú s námi. Namiesto toho, aby sme sa radovali a ďakovali za tých, čo sú s nami, čo žijú a zápasia pre cirkevný zbor, pre cirkev. A tým nemôžeme ani nič napraviť, ani nikoho vo viere povzbudiť. Preto sa my radujeme predovšetkým z tých, čo sú s nami. Bez ohľadu, aký je ich počet. Pavel predsa píše: ďakujeme Bohu za všetkých vás, za dielo vašej viery, úsilie lásky a vytrvalosť nádeje v nášho Pána Ježiša Krista. A to je úplne iný pohľad, než ho má kladná štatistika, ktorá hovorí iba o aktivite niekoľkých. Ukazuje, tu sa káže slovo Božie, tu previeva iný duch, tu veriaci nasledujú životný príklad Ježiša z Nazaretu. Je to znamením ich života. Dostatočný dôvod pre apoštola, aby bol radostný a povďačný. Isté, ľahšie sa káže tam, kde je počet poslucháčov väčší. I viera sa ľahšie pestuje, kde je väčší počet veriacich. Poznal som mnohých Bôľovčanov, Jašančanov, ktorí povedali: keď sme chceli zostať Slováci, evanjelici, presťahovali sme sa do Starej Pazove. Tam je viacej našich. Pavel má inú mieru. On týmto veriacim tejto hrstke píše: stali ste sa vzorom všetkým veriacim v Makedónii a Achaji. Podobne by dnes povedal tomuto cirkevnému zboru v Starej Pazove: stali ste sa vzorom všetkým veriacim vo vašej cirkvi i mnohým mimo nej. Lebo mať takýto cirkevný zbor, byť v ňom členom, kresťan môže iba požiadať. A byť niekomu vzorom,
je niečo pekného, ale aj veľmi, veľmi zodpovedného. Iste nie my sa stávame niekomu vzorom, ale Boh to činí. On nechal stopy svojho konania na tesalonických i staropazovských kresťanov. On razil ich cestu. Oni to videli a boli povzbudení vo viere. Preto vďaka. Ďakujeme Bohu za všetkých vás. To znamená, že my sa nestávame kresťanmi sami pre seba. Každý z nás potrebuje cirkevný zbor, cirkev. Potrebuje toho iného a ten iný zase potrebuje nás. Za naše kresťanstvo vďačíme spoločenstvu cirkvi. Ono nám prenieslo zvesť o Ježišovi Kristovi, radosné posolstvo Božie. A práve vtedy, keď nám do tváre zaduje ostrejší vietor, ako je to prípad dnes pri tejto pandémii, potrebujeme spoločenstvo cirkevného zbora i cirkvi. Vtedy povieme Bohu vďaka, že máme náš cirkevný zbor, že máme našu cirkev. To, čo Pavla raduje, bratia a sestry, to sa nevidí očami štatistiky, ale iba očami viery a vďačným srdcom. Či sa nestálo niečo z toho aj dnes a pri nás? Či neďakujú dnes Pazovčania a s nimi celý náš ľud? Ďakujeme vám, otcovia a matky, že ste nám zachovali tento cirkevný zbor, že ste nám zachovali živé slovo Božie. Či neďakuje dnes aj celá naša cirkev Bohu vďaka za Pazovčanov, za tých a takých, čo svojim životom ukazujú, že viera neprestáva, že nádej nie je zradená, že láska neochladla. Či neďakujeme dnes všetci Bohu vďaka aj za tých, čo videli ako naši starí aj horšie veci, než sme ich videli my, a nezostali sklamaní z človeka. Neprestávali veriť, že Boh jedného dňa každú núdzu a každú psotu obráti na dobro. Čo nám chce a môže povedať vznik cirkevného zboru v Tesalonikách alebo Solúne, akokoľvek chceme? Pavel tu píše, vy ste sa stali našimi aj pánovými napodobňovateľmi, keď ste hoci v mnohom súžení s radosťou z Ducha Svätého prijali slovo. Nevieme, o aké to súženie tam šlo pri kresťanoch. Lukáš však píše vo svojich skutkoch apoštolských, že vtedy kresťania boli nenávidení, prenasledovaní, vysmievaní. K tomu treba pripojiť aj zápas o chlieb každodenný, o zdravie, o život. Keď teda človek v takej jednej veľkej záťaži príjme evanjelium s radosťou, vtedy musí ísť o niečo veľkého, dôležitého. Skutočne, slovo, ktoré prinášali Ježišovi apoštoli, bolo niečím neslýchaným. Ono prinášalo ľuďom vieru i lásku i nádej v každej chvíli života. V tom istom svetom duchu aj staropazovským evanjelikom zvestuje sa už 250 rokov. Boh vás miluje. Ježiš Kristus to potvrdil svojim slovom, skutkom i svojim nevinným umučením a smrťou. On ukázal, ako sa všemohúci Boh skláňa ku každému jednému človekovi osobne. On vám odpúšťa vaše viny a hriechy.
Chce, aby ste žili s čistým svedomím ako jeho radostné deti. Dáva vám nádej nad smrťou, lebo on skriesil svojho syna z mŕtvych. A mnohí túto zvesť prijali, lebo tak píše Pavel, nezvestovali sme vám evanjelium len slovom, ale aj v moci a v Duchu Svetom. Evanjelium šlo potom cestou, ktorú mu určil pán reformáciou. Menilo a zbližovalo ich navzájom, mocou svojej lásky obnovovalo, dávalo jeden nový vzťah Pánu Bohu a dokazovalo sa ako pravdivé doslova aj v tých najmenších maličkostiach každodenného života. Zmalomyselneným dávalo nádej, nespokojných premienialo na modliacich sa ľudí, sebeckých činilo štedrými. S evanjeliom a v ňom pôsobí Duch Svätý. On je Pán, ktorý činí všetko nové. Preto apoštol ďakuje. Ďakuje za každé znamenie cirkevného zbora. A znamenia tieto sú a zostali tie isté. Pavel ich menuje viera, láska, nádej. Tieto znamenia sú činné v cirkevnom zbore, ukazujú sa v skutkoch, v práci a trpezlivosti. Týmto ich Pavel aj ochraňuje od zneužívania, lebo viera, ktorá nie je činná, láska, ktorá sa stráni námahy, nádej, ktorá je ako slamený oheň, nezaslúžujú si ani len svoje pomenovanie. V každom cirkevnom zbore musia byť viditeľné znamenia, podľa ktorých ich možno rozpoznať. Apoštoli boli toho vedomí. Oni sami sa tak zachovali, že si tesalonickí mohli od nich brať jeden dobrý príklad. Vy ste sa stali našimi aj pánovými napodobňovateľmi. Iba apoštoli vo svojom konaní nekopírovali Ježiša. Oni nasledovali jeho príklad. Ježiš nechce žiadne šablóny. Každý človek je pozvaný so svojimi darmi ho nasledovať. A kresťanský zbor ukazuje, ako to je, keď ľudia chcú žiť tak, ako ich majster, ktorý neprestáva pozývať. Nasleduj ma. On tento cirkevný zbor rozhlasoval slovo pánovo. Prijal ho v mnohom súžení a odovzdával ďalej. Takto robili naši predkovia. To isté Ježiš Kristus očakáva aj od všetkých nás v súčasnosti. On pozýva k sebe učeníkov a splnomocňuje ich, aby šli po celom svete. Nazvať to môžeme aj zbieranie a vysielanie, akokoľvek. Jedno nemôže bez druhého. Rieka Jordán tečie zo severa do Genezareckého jazera a na juhu potom zase z neho vyteká. Všade na pobreží tohoto jazera sú mnohé dedinky a mestečka. Jazero bohaté vodou a rybou živí mnohých. Úplne inak je to potom s mŕtvým morom. I do neho sa vlieva rieka Jordán, ale viacej netečie ďalej. Tam sa vyparuje a na pobreží zostáva už iba soľ a púšť. Nič tam nežije, je skutočne mŕtvé. Tesalonickí kresťania podobali sa jazeru Genezareckému.
Apoštol ich dáva za príklad. Boli iba malým, mladým cirkevným zborom a predsa boli veľkí misionári svojho pána. Vo veľkom súžení ich srdce naplnila zvesť o Ježišovi Kristovi, inak by ju nemohli rozhlasovať. V súčasnosti naša cirkev, Slovenská evangelická, aktívne sa zamýšľa nad problémami evangelicko-kresťanskej misie. My však vieme, že evangelium hovorí samé o sebe najlepšie. Lepšie než všetky reklamy sveta. Predsa Kristus nás nazýva svetlom sveta a soľou zeme. Pýtame sa, môžeme si my privlastniť tieto privlastky dnes? Tesalonickí kresťania začínali od nuly, ako to povie náš ľud. Aj predkovia naši začínali tu od nuly. Hľadeli sme tie mnohé nahrávky pri tejto príležitosti a sme si všimli, že táto časť územia Pazovi sa menovala Pazovo a bola tu pustatina. Vôbec to neboli takéto krásne žirné polia a všetko to, čo dnes vidíme. Počínali od nuly doslova. Nebolo to znamená ničoho, ani čo my dnes považujeme za niečo samozrejme. Cirkevné zbory, kostoly, fary a takéto, povieme, kresťanské infraštruktúry, bohaté a krásne, ako to má aj tento cirkevný zbor v Starej Pazove. Ale bolo jedno, boli verní modlitevníci a usilovní pracovníci, ktorí prijali a žili podľa devízy svojho reformátora Arbeiten und Beten. Ak bude takto aj ďalej, nebudeme sa musieť obávať o budúcnosť nášho ľudu ani našej cirkvi. Budú pre všetkých nás platiť slova nášho pána. Neboj sa, malé stádečko, lebo zalúbilo sa vášmu otcovi dať vám kráľovstvo. V našich modlitbách preto nikdy nesmie chybovať vďaka pánu Bohu pre naše cirkevné zbory, našu cirkev, lebo on činí divy. Amen. Pomodlíme sa. Pane Bože, Oče náš nebeský, ďakujeme ti, že si nás Duchom svojim svätým povolal do svojej cirkvi a učinil nás tak údami tvojho tela, ktorého hlavou je sám Pán Ježiš Kristus. Každému si dal dary, ktoré môže použiť na výstavbu tvojej cirkvi. Ty každého potrebuješ. Prosíme ťa, obnov nás svojim Duchom svätým, aby sme sa naučili, ako si môžeme navzájom slúžiť každý tým darom, ktorým si ho obdaroval. Nauč nás pokore, aby sme nehľadali svoju česť, ale česť iných. Dnes ťa prosíme pre mnohých tých, ktorí majú v tvojej cirkvi svoje úlohy, úrady. Žehnaj im. Žehnaj, prosíme, i kazateľom svojho slova, i všetkým katechétom, i diakónom, i spevákom, áno, i v tomto tebe, milom cirkevnom zbore. Pomôž, aby sa v tomto svete zvestovala tvoja milosť i láska k ľuďom i tvoja sláva. Pane, ty si Bohom pokoja,
Vylej prosíme svojho ducha na tento cirkevný zbor, na tento náš ľud, našu krajinu i celý svet, aby tvoj pokoj vošiel do našich rodín, domov, do našich srdc. Obnov tvár našej zeme a kiež skoro príde tvoje kráľovstvo. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Milosť Pána nášho Ježiša Krista, dar láska, účastnenstvo Ducha Svätého, nech je a zostáva so všetkými vami od teraz až na veky. Amen. Na dolní vode Kristus spasiteľ.
Božieho slova, pánovi seniorovi, našim chórom domácemu a chóru zo Senenča, ale aj orchestru. Všetkým, ktorí ste účinkovali v liturgii, tiež srdečná vďaka. Teraz sme si naplánovali, aby sme našu vieru v Pána Ježiša Krista vyznali aj verejne tým, že v sprievode pôjdeme na miesto medzi starou a novou farou, kde budeme mať záverečnú liturgiu pod otvoreným nebom. Čo povedať ako vďaka Pánu Bohu, že nám dal takýto krásny deň. Každý nech v svojom srdci plesá, pretože môžeme presne tak, ako aj naši predkovia na ten istý deň po 250 rokoch pod otvoreným nebom Pánu Bohu spievať. Zoberte si, ak nemáte evanjelické spevníky, tieto papiere, ktoré máte, lebo tu je naznačené, čo sa tam bude diať. Najprv bude príhovor. Je tu vedúca oltárneho krúžku Katarína Forgáčová. Poprosíme ju, aby prečítala svoj príhovor predsa pod otvoreným nebom. Potom zaspievame spolu pieseň. Potom vystúpia naši konfirmanti. Potom si ešte vypočujeme hostí zo Selenče. Prihovorí sa nám aj pán senior. Aj bude nasledovať záverečná liturgia s tým, že poprosím kňazov, aby sme stali v prvom rade pred novou farou. A potom, aby sme spoločne zaspievali modlitbu Oče náš. Teraz už pôjdeme v sprievode spoločne von z chrámu Božieho. Ešte tam na dvore je jaronovské požehnanie, naša hymna našej cirkvi Hrad prepevný, ktorý zaspievame spoločne. Teraz pôjdeme v sprievode v takomto zmysle, že najprv pôjdu zástavy, je to znak našej cirkvi, Luterova rúža. Potom, počkajte, keď začne hudba, tak pôjdete. Potom pôjdu naše dievčatá a chlapci v krojoch, potom pôjdu farári, potom spevokoli, deti a všetci ostatní. Nech Pán Boh požehná aj zvyšok dnešného dňa a nech sa stretávame ešte veľa rokov s jeho pomocou.